Pri príležitosti 77. výročia Slovenského národného povstania si pri pamätníku na severe primátor mesta spolu s ďalšími predstaviteľmi položením vencov uctili pamiatku hrdinov týchto udalostí. Povstanie vošlo do našich i svetových dejín ako jedno z najmasovejších vystúpení proti fašizmu. A jednoznačne sa stalo symbolom slovenskej odvahy. Odvaha, obetavosť, nadšenie a hrdinstvo, či utrpenie vojakov a partizánov na povstaleckých frontoch a tragédia mnohých organizátorov a obyvateľov počas vojny. Slovenské národné povstanie je pre nás silným mementom túžby postaviť sa zlu a totalite. Je našou morálnou povinnosťou si pravidelne pripomínať tých, ktorí neváhali zomrieť za slobodu. Nositeľ Nobelovej ceny za literatúru Alexander Solženicyn povedal, že ak chcete zničiť národ, zbavte ho historickej pamäti. Sám najlepšie vedel, o čom hovorí, pretože si zažil krutosti režimu na vlastnej koži. Tak ako mnoho Turčanov, ktorí hrdinsky padli za svoje rodiny, za svoj národ, za budúcnosť na všetky. Dnes, predvečer 77. výročia Slovenského národného povstania, si pripomíname ich odolanie a silu, hodnoty, ktoré sú Slovákom už historicky vlastné. Nemali by sme na ne zabúdať ani dnes, v čase, keď sa hrozby síce zmenili, ale ich charakter zostal.